Čaute, ja som Bullet, práve mám v ruke board s poradným číslom 158, na ktorého titulke sa nachádza Honza Malý. Cez reklamy sa dostávame k intru, kde Honza prezradí dĺžku gapu z titulky. Nasledujú Riders News, Business News a Product News. Okrem iného uvidíte aj pozvánky na akcie ako Grand Prix Baron, Mystic alebo tento rok obnovený slovenský pohár. Prvý väčší článok patrí Maxovi Habancovi a jeho projektu Skate of Mind, ktorého druhú sériu odpálil spoločne s Jirkou Hronkom a Kubom Kryžom v Tajvane. Majú tu veľký rozhovor s Honzom Malým, ktorého približne polovica je fotená v Taliansku, ale uvidíte aj pražské spoty. Rozhodne sa opravte si prečítaj text, pretože Honza sa zdôverí, aké to je fakt frustrujúce ten rozhovor fotiť. Po prvním dnu jsem byl tak unavený, protože jsem dělal flip na obálku a bylo neskutečný vedro. Ono se to nezdá, ta fotka je udělaná tak, že není vidět rozjezd ani odjezd pomalu. A ten rozjezd je fakt malej, takže ten mi dal tak zabrat. A skoro jsem si nepřipravil nohy a pálil jsem kino. Srdce časopisu patří Plagátu, aby toho Honzu nebylo málo, tak se objevil aj tu. A z druhé strany najdete snowboarding. V rubrike z pamäti sa pozrieme do telefónu Jiggyho, ktorý okrem skateboardingu odhalí aj svoje súkromie. Ja vám predstavím jadro časáku. Ide o veľký článok Dilla Lai, kde nájdete DIY Playground, kde chalani dostávali brutálne veľa prekážok. Vyzerá to tam parádne. Ja budem rád, že to máme horší. Ďalej sa pozrieme do Bratislavy, kde pod mostom Apollo vyrástol nádherný DIY spot, kde chalani poriadne zamakali a pracovali aj večer. Článok uzatvára Trnavské depo, kam nás pozval Igor Hanečák a Rudko Rokošný. Je smutné, že tento spot sa bude búrať, takže neváhajte a choďte do Trnavského depa. V Test the Best porovnávame fototrička od firiem ako Vans, DC, Analog, Barton a Matix. Sú naozaj krásne. Chcel by som všetky. Ďalej tu máme porovnanie šortiek a najlepších ložisk. Vol otvára Erik Tacina s týmto parádnym Smith Grenadom, ktorý vytrhol jak pán. Ďalej vo Vol nájdete fotky z Prahy, Budapešti, Prahy a Viedne. 8 stránok krásnych, nádherných fotiek od Mateja Uhora, mňa, Záhula. Časopis končíme lástrikom. V tomto podaní je to taký first trick, pretože je tam Peťo Molec, ktorý bude mať rozhovor v ďalšom čísle. Tak neváhajte zakúpiť board 158 a 159, keď uvidíš Peťa Molca.